Ahojte, volám sa Jakub Švúb a spolu s mojím Brutal tímom organizujeme podujatia, staviame lezecké steny, vyrábame lezecké chyty a trénujeme mládež. K výrobe lezeckých chytov nás viedlo vlastne výstavba našeho lezeckého centra Brutálka, ktoré potrebovalo veľa lezeckých úchytov, tak sme túto stenu potrebovali naplniť a naplnili sme ju vlastne vlastnou výrobou. Okrem výroby lezeckých chytov sa venujeme organizovaniu podujatí. Organizovali sme tu tento rok asi 13 pretekov, vrátane majstrovstiev Slovenska, dospelých i detí, slovenský pohár najvyššej kategórie. Výskum, ako lezecké chyty vyrábať, robíme neustále. Tým, ako sú na lezeckej stene, tak stále ich testujeme v reálnych podmienkach. Neustále zlepšujeme ich povrchovú úpravu a ich výdrž.